Dobrý večer prajem. Vítajte v Slovenskej národnej galérii. Moje meno je Gabriela Kišová a dnes večer mám tu česť vás sprevádzať otvorením výstavy Vody Sváru. Ďakujem veľmi pekne hudobnému telesu Solamente Naturali za tento krásny hudobný úvod. Dnes večer ich ešte budeme počuť. Teraz by som odovzdala slovo aktuálnemu poverenému generálnemu riaditeľovi Slovenskej národnej galérie, pánovi Jaroslavovi Niňajovi. Než tak urobím, dovolte mi, aby som vás ešte informovala o jednej veci. Na znak nesúhlasu s aktuálnou situáciou v Slovenskej národnej galérii sa zamestnanectvo dohodlo, že sa počas príhovoru otočí chrbtom, pretože sa nemôžeme nečine prizerať postupnej deštrukcii erbovej inštitúcie. Ak to cítite rovnako, pridajte sa. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal pri príležitosti. Opravujem sa. Dovoľte, aby som privítal vaše chrbty pri príležitosti výstavy Vody Sváru, obraz osmanskej prítomnosti. Vítam zástupcov Slovenskej národnej rady, zástupcov Ministerstva kultúry, zástupcov sponzorov, zástupcov všetkých, ktorí požičali nejaké predmety na túto výstavu a potom aj všetkých ostatných prítomných. Dovolím si poznamenať, že pani ministerka kultúry Martina Šimkovičová na výstavu nepríde. Z dôvodu pracovnej zaneprázdnenosti, ale pravdou je, že dostala pozvánku neskoro. Takže na túto tému sa ešte budeme baviť. O výstave vám porozprávajú kurátori Slovenskej národnej galérie, takže nechcem im brať vietro z plachiet, detaily sa dozviete od nich. Ja chcem len poďakovať kurátorom, ktorí to pripravili a odviedli veľmi záslužnú prácu, zároveň všetkým pracovníkom, ktorí sa podielali na príprave a realizácii tejto výstavy. Takže prajem vašim chrbtom príjemnú zábavu a určite veľký kultúrny zážitok. Ďakujem. Ja by som teraz poprosila kurátorku a kurátorov výstavy Janku Švantnerovú, Martina Čiča a Denisa Haberlanda, aby nám priblížili genézu výstavy, jej tému a víziu. Vážené dámy, vážení páni, v priebehu 7 rokov príprav tejto výstavy sa mi táto chvíľa zdala byť mnohokrát nepredstaviteľná. V posledných náročných mesiacoch som sa ale motivovala k výkonom a utužovala práve touto víziou. Že tu takto sedíme, stojíme, v
podmanivej výstavnej architektúre nášho architektonického tria v zložení Janka Benková, Martin Lepej, Peter Masár a počúvame Solamente Naturali. Dovoľme si sa preto chvíľu tešiť. Máme na to totiž právo. Tešiť sa z plodov našej práce. Keď sme vymýšľali názov výstavy k podtitulu Obraz osmanskej prítomnosti, zdali sa nám tieto jemne melodramatické slová plody sváru ako dostatočne výstižné a zároveň poetické zhrnutie kladov a aj záporov nami sledovaného obdobia. Ďakujeme za tento názov našej junior kurátorke a zároveň asistentke výstavy Kaji Jurčišinovej. Netušili sme vtedy, že tento názov bude tak nečakane súznieť aj s aktuálnou situáciou, keď sú plody práce nás, kultúrnej obce, svojvoľne ničené, prípadne si prisvojované, výkonnými zložkami arogancie moci. Aj nosné témy našej výstavy sú, zdá sa, výsostne aktuálne. Sú nimi vytváranie a budovanie historickej pamäte a výtvarné umanie využívané a zneužívané za účelom mocenskej propagandy. Nezaostáva za nimi ani skloňovaná téma vhodnej či nevhodnej miery vzájomného ovplyvňovania sa kultúr, etník a náboženstiev. Dúfame preto, že práve takto zvolené ohniska záujmu pomôžu návštevníkovi rozvíjať kritické myslenie, tak dôležité v dnešnej dobe. Snáď tomu pomôže aj atraktívny sprievodca našou výstavou, momentálne v slovenskej, ale onedlho aj v anglickej verzii, z dielne grafického dizajnéra tejto výstavy Pala Bálika. A už len posledný odstavček. V sprievodcovi sme sa pokúsili, už tradične ako v sprievodcoch, ktoré vydávame Slovenskej národnej galérii, prostredníctvom ťažiskových diel predstaviť myšlienkovú mapu našej výstavy na pôdorise jej 4 sál. A tak aj vďaka spolupráci s kolegami odborníkmi sa to stalo. Práve tí boli našimi partnermi a partnerkami pri rozsiahlom výskume tejto témy doma a aj v zahraničí. Viac o tom vám už povedia moji kolegovia spolukurátori. Ďakujem za pozornosť. Naozaj tiež si veľmi vážim túto chvíľu, najmä preto teda, že sme prišli k finišu, do cieľa. Pracovali sme naozaj veľmi intenzívne posledné mesiace, týždne, dni. Tá práca bola v mojom prípade až taká intenzívna, že som vlastne sa nestihol ani zasústrediť na túto chvíľu a pripraviť si nejaký takýto prejav. Každopádne musel by som byť veľmi stručný, aby som povedal niečo, čo vlastne budete môcť teraz si pozrieť, budete môcť vidieť. Je to na túto pre naše kultúrne a dejiny našej krajiny veľmi dôležitá téma, možno trošku taká viac muzeálna, ale odvážili sme sa teda aj na pôde galérie pripraviť výstavu na túto tému, ktorá nás vlastne sprevádza v podstate od školských čias. Doba tureckej alebo osmanskej expanzie je niečo, s čím sa vlastne stretávame už v podstate na základnej škole. Bolo to 150 rokov, ktoré naozaj formovali aj teda dejiny a dosť intenzívne formovali dejiny tejto našej krajiny a jednoducho nedalo sa ich nejako obchádzať a mali sme aj teda tú ambíciu kultúrno-historickú výstavu pripraviť a je to teda prvýkrát, že tejto téme je venovaná naozaj takáto reprezentatívna výstava. Tá prvá tu pripravil ešte doktor Zoltán Drenko v 80. rokoch na pôde Slovenského národného múzea. Tá výstava bola potom reprízovaná v roku 2010. V poslednej dobe vznikli nejaké také menšie výstavy
ale na takomto veľkom formáte je to teda prvý raz. Preto ten projekt bol aj trošku tak časovo náročný, prišla aj do toho aj pandémia, čakali sme na obnovu galérie a teraz sme naozaj radi, že sme došli do tohto finále a že môžeme tú tému, ktorá je naozaj aj teda všeobecne známa a zároveň, ktorá môže takto rezonovať ešte v našej spoločnosti aj dnes, mohli takto konečne teda dotiahnuť a vám mohli odprezentovať. Zaoberala sa tá taká nosná z toho materiálového hľadiska, tak nosná zložka predstavuje grafické umenie. V podstate to bola grafika, ktorá bola ako rozmnožiteľné médium od 16. storočia, kľúčová pre zachytávanie príbehov a udalostí, ktoré sa diali v tejto krajine počas teda aj teda expanzie, alebo aj teda tých vzájomných, teda vznikania tých vzájomných vzťahov. Je to médium, ktoré naozaj bolo tým obrazovým spravodajstvom, ktoré v podstate informovalo celú Európu o dianí v Uhorsku a na základe týchto prameňov vizuálnych, ktoré sme zhromaždili, ktoré sme analyzovali a ktoré sme mohli ako teda nejakým spôsobom vyhodnotiť, tak vlastne máme akúsi predstavu o tom, ako tá doba v tých časoch, teda ako tí ľudia vnímali tie udalosti a zároveň aj akým spôsobom sa tá mediálna odozva vytvárala. V počiatku to boli teda veľmi grafiky jednoduché, by som povedal schematické. Nevedelo sa, to Uhorsko v tom 16. storočí bola viac menej pre Európu, ktorá začala v 16. storočí ako keby objavovať samu seba a začala formovať ten žáner vedúť ako pohľadov na mestá, tak Uhorsko bola pomerne neznáma krajina. Tých prvých veľkých edícií, ako bola Šedelová kronika sveta, tak tam v podstate sa objavuje len Budín. Aj dlhšie to takto ostalo, až potom naozaj tie udalosti práve na prelome 16. a 17. storočia, kedy prebiehala tzv. Veľká alebo dlhá turecká vojna, tak vlastne vtedy sa objavujú prvé výraznejšie také záznamy teda z Uhorska a zároveň teda z územia dnešného Slovenska. A toto potom vlastne prináša aj teda tomu európskemu publiku ten obraz ako o tejto krajine. Žiaľ bol teda ako vtedy formovaný najmä tými neblahými udalosťami tých uhorských vojen. Nebola to však len teda tá temná stránka, ako to už bolo povedané. Jednoducho tie dlhšie obdobia mieru priniesli aj naozaj spolužitie, začali veci fungovať, obchod, vzájomné ovplyvňovanie. Ten kultúrny transfer bol výrazný a veľkým prínosom aj tejto našej výstavy a jedným z tých naozaj veľkých pozitív je aj výsledok spracovania toho, ako sa tieto vplyvy prejavili napríklad najmä v textilnej tvorbe, či už to bol prenos techník alebo motívov, a ktoré potom nielen v tom období 16. a 17. storočia, ktorým sme sa zaoberali, ale najmä potom v 18. a 19. storočí naozaj prenikol až do toho ľudového prostredia. Jednou z kľúčových tém potom bola samozrejme aj architektúra, o ktorej bude hovoriť Denis. Ja by som len povedal, že naozaj Bohu vďaka, že sme sa dostali do tohto cieľa, že sme tu, ale ešte nie je úplne koniec. Výstava je v podstate naozaj prvým plodom tohto nášho veľkého úsilia. My sme od začiatku hovorili o tom, že to bude výstavno-edičný projekt a okrem teda toho sprievodcu, ktorý je vám už dnes k dispozícii, pripravujeme veľkú publikáciu s viac ako 20 spoluautormi z rôznych teda inštitúcií akademických alebo teda aj muzejných, zbierkotvorných, a som veľmi rád, že mnohí z nich sú aj dnes tu a budeme ešte teda pokračovať toto naše úsilie. Dúfam, že vyvrcholí ešte teda na jar a že budeme môcť predstaviť aj teda výsledok tejto práce, ktorá bola dlhodobejšia tiež a teda ktorá naozaj mala byť takým novým spôsobom zhodnotiť celú tú tému a dúfam, že sa tam to podarí dotiahnuť do úspešného konca. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Ja teda o architektúre hovoriť nebudem dnes večer.
A vzhľadom na to, že si myslím, budete môcť pozrieť architektúry doby, tú pevnostnú architektúru, ktorá bola dôležitá priamo na výstave. Ja som si pripravil pár slov. Chcel by som nakoniec za nás troch spomenúť a poďakovať všetkým zúčastneným jednotlivcom, domácim i zahraničným inštitúciám, podielajúcich sa na výstave. Nebudem ich všetky menovať, lebo to by sme tu ešte ďalšiu pol hodinu boli. Budete si ich môcť pozrieť na tirážnej tabuli. Osobitne teraz by som chcel ale minimálne vyzdvihnúť zástupcov z Nemecka, a to z Generallandesarchivu Baden-Württemberg v Karlsruhe a Bayerisches Armeemuseum z Ingolstadtu, ktorí sa ako zástupcovia podielali priamo na tejto výstave. Čo dodať? Umenie je univerzálne, rozmanité a pestré ako farby dúhy. A aj keď existujú rozdiely kontinentálne, regionálne, ideologické, sú plody kultúry a umenia, umeleckého remesla výsledkom našej imaginácie a šikovnosti a mali by zo svojej povahy predovšetkým spájať. Poskytnúť spoločné príniky, hľadať pozitíva, oslobodzovať, objavovať rozmanitosť celku, zmierňovať pocit nadradenosti, výnimočnosti, odburávať strach z neznámeho a v konečnom dôsledku zabraňovať vojenským konfliktom, ktoré a nielen tie historické sú i na tejto výstave hmatateľné a žiaľ aj prítomné. Nedopustme premisu, kde končí komunikácia, diplomacia, nastupuje sila. Zoprime sa myšlienke, ktorá sa objavila v 17. storočí na hlavniach kanónov a ktorá z dela urobila posledný argument kráľov. Len umenie a kultúra v nás, len naše vzdelanie sa tomu môže, vie a musí vzoprieť. Každá krajina si až príliš prísne chráni svoje kultúrne dedičstvo, umenie a zručnosti predkov, často aj iných kmeňov či celých národov, získané veľakrát násilným koloniálnym spôsobom. Bolo by však pozitívne a veľmi potrebné práve v dnešných časoch, aby sa bohatá výmena umenia a umeleckých artefaktov stala bežným nástrojom vzájomného spoznávania, zmierňovania napätia, neotrasiteľnej skutočnosti, že všetci sme rovnakí a naše kmeňové, náboženské a teritoriálne predstavy o svete sú, pýtam sa, nie, mali by byť, musia byť už prekonané a patria len do historických diskurzov, vitrín múzeí a priestorov galérií. Tam ich ako na tejto výstave môžeme skúmať, interpretovať, búrať stereotypy, spoznávať samých seba a ponúknuť to všetko najmä tým, ktorí nemajú možnosť či príležitosť spoznávať svet a jeho rozličné kultúry a umenie vzdelávaním sa a cestovaním. Nebráňme sa ani my sami muzejníci a galeristi tejto kultúrnej výmene. Spolupracujme a podelme sa o ňu tak, ako sa to stalo aj na tejto výstave. Verím, že táto výstava ponúkne pre nás západoeurópanov či stredoeurópanov inú perspektívu a pohľad na islam a fascinujúce islamské umenie. I na nás samotných a na dobu osmanskej expanzie, ktorá nebola ľahká a ktorú sme my Slováci ako si prečkali a nás natoľko ovplyvnila, že my radi a svojstojne tiahneme k autokracii, k populizmu, k rôznym, kde sa tu vzali, miestnym satrapom, diktátorom a manipulátorom. Nedajme si slobodu, umenie, kultúru a pred 35 rokmi u nás vydobitú demokraciu vziať. Považujme to za jedno z viacerých posolstiev tejto výstavy. Zahlbme sa teda do disharmónie rozporuplného obrazu doby, do plodov jej sváru, ktoré naša výstava, verím, pútavo prezentuje. Na záver by som chcel ešte poďakovať všetkým našim kolegom galérie, ktorí pre nás v týchto
ťažkých časoch trpezlivo znášali naše častokrát vášnivé diskusie, dizonancie a názory na koncepciu a výraz výstavy. Veľká vďaka patrí najmä produkcii a výstavníkom, redaktorkám a korektorkám za ich trpezlivosť, oddelenie marketingu, nezabudnúť na architektov, grafika a subdodávateľov výstavy, opakujem tu tiráž, si treba pozrieť. Bez nich všetkých by to nešlo. Boli ste skvelí, s úctou, ďaká.
zazneli Turčice, tanec z Linovej zbierky, tanec z Úhroveckej zbierky z roku 1730, pieseň Le Lej zo zbierky Ali Ufky a tanec zo zbierky Ali Ufky. A ja vás chcem poprosiť, aby ste spolu so mnou ešte raz veľmi pekne poďakovali pánovi Milošovi Valentovi, pani Ľube Habart, pánovi Petrovi Vrbinčíkovi, pánovi Pavlovi Muchovi, pani Martine Mestickej, pán Stanislav Palúch, a pán Robert Žilík. Solamente naturali. Veľmi pekne ďakujeme. Blížime sa k záveru, vážené dámy, vážení páni. Než sa roztrúsime do výstavných sál a k občerstveniu a k osobným rozhovorom, dovoľte mi na záver ešte pár vied. Rada by som ich venovala všetkým mojim kolegyňam a kolegom, vďaka ktorým je práca Slovenskej národnej galérii ešte stále slobodná, odborná a mimoriadne inšpiratívna. Aj táto výstava je toho dôkazom. Veľká vďaka za to. Otázkou ale je, ako dlho ešte budeme môcť pracovať v našej erbovej inštitúcii na tak vysokej profesionálnej úrovni a s plným nasadením rozvíjať výstavnú dramaturgiu a vzdelávacie programy. Ako dlho ešte budeme môcť opatrovať a zveľaďovať zbierkové fondy a realizovať kvalitné medzinárodné spolupráce, ktoré naši kurátori a kurátorky dlhé roky budovali. Bohužiaľ, situácia posledných 5 mesiacov našim víziám o koncentrovanej práci nepraje. Ohrozený je výstavný plán SNG na roky 2025 a 2026. Partnerské galérie a múzeá zo zahraničia veľmi citlivo sledujú dianie. Sponzori zvažujú ukončenie spoluprác. Sice pociťujeme každodennú vlnu solidarity od našich návštevníkov a fanúšikov, veľmi si to vážime, takisto od kolegov a kolegyň z iných inštitúcií a múzeí, galérií. Na druhej strane však bojujeme s frustráciou, nekompetentným spochybňovaním, znevažovaním, zastrašovaním. Je možné, že blížiaci sa nový rok otvorí úplne novú kapitolu v SNG, ktorá ale už nebude slobodná a sebavedomá verejná inštitúcia, ktorej zamestnanectvo si ctí kultúrne dedičstvo, vzdelanie a vzdelávanie. Veľmi by som si želala a verím, že mnohí z vás to cítia rovnako, že ešte je šanca zvrátiť tento vývoj a že budeme môcť pokračovať v tomto zložení a v takomto profesionálnom nasadení v našej práci. A to je dosť, to mi verte. Potom vám poviem. Milé dámy, milí páni, drahé kolegyne, drahí kolegovia, užíme si spolu dnešný večer. Štrngnime si nielen na túto mimoriadnu výstavu, ale na rok, v ktorom sa nám podarilo zrealizovať 10 výstav a 4 stále expozície. SNG navštívilo dodnes viac ako 114 500 návštevníkov a uskutočnili sme neuveriteľný počet vyše 700 podujatí, odborných výkladov, programov pre školy, prednášok a vyhrali sme 2 ocenenia za národný dizajn. Zvládli sme to napriek všetkým úskaliam. Dnes máme čo oslavovať a ja dúfam, že to nie je naposledy. Želám vám krásny večer.
Ostatné vám poviem pri pohári vína.